Je september, školský rok sa začal a naše obchodné centrum organizuje akciu Hurá škola pre všetky deti, aby do školy išli s úsmevom. Obchodné centrum Laugaricio je známe podujatiami pre deti, kde si malí návštevníci môžu zasúťažiť o pekné ceny. A keďže v septembri nám začal školský rok, na akcii Hurá škola nechybala ani súťažná cesta o užitočné školské potreby. Vrecka na prezúky, pravítka, ceruzky, záložky do kníh a mnoho ďalších cien čakalo na súťaživých školákov. Ani na tomto evente nechybali trenčianske detské tanečné skupiny a svojimi prepracovanými choreografiami si získali potlesk publika. Už tradične mohli návštevníci využiť možnosť získať krásnu spomienku vo forme fotografie v našom zábavnom fotokútiku. A ako hodnotili aktivity a celú akciu samotní účastníci? Tak čaute, decka, ako sa voláte? Euka, Viktor, Adelka. My vás poznáme, okrem iného, aj z nášho magazínu, že? Fotili ste s nami? Áno. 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 Ako sa vám fotí s Laugariciom? Dobre. Dobre. A čo ste prišli dneska robiť do Laugaricia? Súťažiť. A už ste sa pozreli, čo môžete vyhrať? Nie, ešte nie. A čo sa vám na Laugaricu najviac páči? Ktorý obchod? HM-ko. Dráčik. Neviem. Babi, čaute. Chodíte do Lauga často? No, dosť. Áno, veľmi často. Aj sa vám páči v Laugu, čo je také najviac? Čo sa vám páči, aký obchod? New Yorker. Intersport. A dnes na akcii ste prišli súťažiť nejaké ceny do školy? No, súťažili sme a ešte budem tancovať. A čo budete tancovať? Neviem, ja netancujem. Tak čo budeš ty tancovať? Ten hip-hop, čo tancujeme s Vladom a tak. Tie kružky. A čo ste vyhrali, ukáž? To mám v taške USBčko a tam bola násobilka také. Boli ste sa pozrieť, aké ceny sú pripravené v banke, čo môžete vyhrať? Nie. Nie. A pôjdete sa pozrieť? Áno. My sa necháme prekvapiť. A ešte nám povedzte, čo budete tancovať dneska? Flash dance. Najbližšie sa na vás tešíme na výstave liečivých byliniek. Tešíme sa na vás v obchodnom centre Laugaricio.